Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho OKA podcastu, podcastu, ktorý je venovaný ľuďom, ktorí ma inšpirovali. No a presne takýmto človekom je aj náš dnešný host. Je to odborník na etiketu a kráľovský komentátor Jakub Abraham. Vítaj. Ďakujem pekne, Ondrej, ďakujem. Pomohol som si papierom, pretože odborník na etiketu a kráľovský komentátor, toto nie je len taký obyčajný prívlastok, ako sa z vyštudovaného herca stal odborník na etiketu a kráľovský komentátor. To by ma zaujímalo. No, to by zaujímalo aj mňa inak popravde niekedy, a zvlášť teraz, lebo viacerí sa ma to pýtajú. V podstate je to veľmi jednoduchá odpoveď na to. Mňa vždy fascinoval tento svet okolo, aj keď som bol na škole, ešte teda na herectve, tak vždy všetko okolo toho, tej pánskej módy a toho slušného správania ma fascinovalo do takej miery, že ako herec som nebol celkom flexibilný v tom, že teraz by som stvárňoval hocičov, ako hovoria, ja, ale skôr takých tých elegánov a takých tých milovníkov a podobne. Tak Takže som sa skôr vyprofiloval do takejto časti toho hereckého registríka. A neskôr potom som začal vnímať aj silnejšie, že asi toto by bola tá cesta, ktorú by som radšej robil. Tak som sa rozhodol toto takto profilovať viac ako, ako herec. Ale dabingu som verný stále už, už veľmi dlho. Možno po niektorých poslucháči a diváci sa v tejto chvíli pýtajú, že ako sme sa my dali dokopy, prečo práve ty v mojom podcaste. My sme sa stretli v jednom... <laughs> obchodnom dome, samozrejme nebudem hovoriť ani značku, ani názov toho obchodného domu, a tam si mi veľmi trefne poradil pri stylingu a kúpe obleku a všetkých tých prvkov, ktoré ktoré dotvárajú osobnosť muža. A Trošku si mi otvoril oči, pretože ja som taký buran v rámci módy. E, ako je to s tebou? Samozrejme, venuješ sa tomu, to znamená, všímaš si, aké trendy? Talianské, francúzske, čo je momentálne taká topka, alebo podľa čoho sa to celé riadi? Vieš čo, ja si nevšímam vôbec trendy. Nie, nevšímam si vôbec žiadne trendy, lebo ja si nemyslím, že pánsky šatník je založený na trendoch. sú nejaké veci, ktoré sa akože už nenosia, ale to je skôr rokmi a je to také, také, skôr taký prežitok v tom šatníku. Ale presne ako si povedal, je to skôr o tom, že to má dotvárať osobnosť, ten šatník a to oblečenie muža. A to som veľmi rád, ak to, ak to splňam alebo ak teda dopomôžem k tomu, aby ten, ten daný muž, klient to takto vnímal. Takže áno, pomáhal som aj, aj jednej značke ako, ako takýto stylista, ale keď ti mám odpovedať presne, že aké trendy sledujem, tak sú to skôr, sú to skôr také tradičné. Ja mám, áno, talianská móda, má niečo také skôr mediteránske, to mi je tiež veľmi blízke zvlášť teraz v takomto príjemnom letnom období. Tá tradičná, tá tradičná konzervatívnejšia moda anglická je zase na takéto bežnejšie anglické počasie trošku viac chladnejšie, čiže z každého sa dá niečo zobrať, ale teraz hovoriť, že niekde nejaký trend je, to asi nie, je to také zväzujúce zbytočne. Ja keď pozerám niekedy tie staré historické filmy, hlavne tie české, 30. roky medzivojnové obdobie, tak vždy obdivujem na tých na chlapoch tých takú, takú tú nonšalantnosť, stále sú pekne zladení, oblečení, čierno-biele je to síce celé, ale tak si v duchu hovorím, že, že toto bol ten pomyslený strop, kedy, kedy bola tá pánska móda, povedzme, na tej absolútne že špičke v rámci nejakého vnemu a emočnej hodnoty. Vieš čo, asi áno. Ja si hovorím niečo podobné, pretože keď si pozerám 30., 40., 50. roky, tak áno, to je niečo, čo, čo, je naozaj. A to nie sú iba časti také, že teraz chodia ľudia v oblekoch muží z vysokého postavenia. Tam sú aj úplne bežní občania znázornení ako tí, ktorí išli do obchodu a mali aspoň košelu s kravatou, nejakú vestu. Bolo to bežné kedysi. Dnes to bežné nie je. Dnes poznáme také dva extrémy. Trošku ma to mrzí, že, že poznáme buď extrém, že teraz, alebo mňa sa častokrát pýtajú, že či chodím aj spať v obleku. To je taký ten jeden extrém, že ľudia si myslí, že, že je niečo iba veľmi formálne a potom niečo veľmi neformálne. Nič v strede už nepoznáme, ako keby. To je, to je trošku škoda v tej dnešnej dobe, že sme tak trošku, alebo trošku dosť zleniveli. Platí ten taký všeobecne zaužívaný názor, že všetko pekné a, a také estetické už bolo vymyslené, že vždy sa potom vraciame k niečomu, čo už bolo, alebo, alebo si myslíš, že vždy je priestor prísť niečím novým? Pri tom pánskom šatníku, ak sa prichádza s niečím novým, tak sú to skôr nejaké vychytávky, veľmi, veľmi oblúbené a praktické. Jednou z nich je určite aj neviditeľné tričko pánske, takéto telové, to určite kedysi nebolo, čiže to sú také praktické vychytávky. Ale áno, v tom, v tom pánskom šatníku, lebo ja sa teda venujem pánskemu, dámy vedia, čo si majú obliecť, alebo sú teda úplne iní odborníci na to, Uh, tak tam, uh, tam platí, že čerpáme z tých tradičných, uh, tradičných hodnot, ktoré boli už, lebo načo vymýšľať niečo nové, keď to staré je veľmi, veľmi uh, praktické a, a dobré. Čiže áno. Ja pamätám si, že keď sme čas od času koncertovali v Taliansku, tak uh, aj v tej naj zaostalejšie alebo najposlednejšie e, dedinke na Sicílii e, sa páni vedeli vždy nádherne zladiť a, a jednoducho v nedeľu ten koncert po tej omši na tom námestičku v nejakej sicílskej dedinke lebo aj také sme zažili, bol vždy aj pre mňa estetickým zážitkom. Čím to je, že práve taliani, tak ako keby udávali trošku ten trend aj v tej móde? No je to nepochybne aj historickou stránkou, ale je to určite aj podnebím pretože ako som spomínal sú to, skôr, sú to skôr také tie voľnejšie, e, alebo teda južnejšie krajiny, kde sa, kde sa to oblečenie alebo kde kde to odievanie také, také voľnejšie vštý, a farebnejšie hlavne treba povedať, je farebnejšie. E, čiže e, ono to nie je zase až také ťažké. Veľa mužov si myslí, že aké náročné to je všetko po, zladiť a tak dokopy. Ono, ono to vôbec nie je také ťažké, ako si to, ako si to mnohí myslia. E, skôr sa netreba báť, to je tá prvá vec, oni sa tam neboja prečo by sa aj báli, ten život prežívajú plnými dúškami, užívajú si to všetko okolo a, a to, to paradoxne aj pretavujú do, do toho odievania. Takže aj toto je jedna zo stránok. Nehovoriac o tom, že určite to má, určite má na svedomí veľa aj, aj to, že aj Taliansko, ale aj ostatné krajiny, Británia nehovoriac, Taliansko bolo, Británia je Monarchia. čiže toto tam určite robí veľa v tomto aj v šatníku, nepochybne. Ja ako folklorista, ktorý má husle na tomto pracovnom pulte, mám blízko aj k odjevaniu tomu krovovému, pretože áno. vychádzame z nejakých tradičných slovenských motívov. Všimol si si, že teraz je taký ten veľký silný trend to tradičné, povedzme, tie ornamenty nejak opäť zakomponovať nielen teda do ženského, ale aj do mužského oblečenia. Čo ty na to? Áno, všimol som si to mňa, ja v zásade nemám s tým žiaden problém, je to veľmi milé, je to... Je to e je to príznačné pre, pre náš národ, je to super. Akurát treba dávať pozor, lebo viem, že, že mnohí si na tom zakladajú, že keď sa náhodou nejak ten kroj, nejaká určitá oblasť toho kroja, lebo ja som študoval na tanečnom konzervatóriu ešte predtým, čiže aj, aj ľudový tanec mám za sebou, aby sa nejaká časť toho, toho kraja nejakým spôsobom neznehodnotila tým, že aby, aby bol ten kroj presný. Hej, tak niektorí si na tom dávajú záležať, že presne, keď to nie je napríklad nejaké šaty boli na plese v opere a nejaká dotyčná ich mala trošku inak ten, ten vzor, ako by mal byť a potom sa do toho niekto obú, že to už nie je ten vzor, ako by to mal byť. Čiže za mňa, mne to nevadí, ale niekomu to môže prekážať, keď to je trošku už, už niečo, niečo iné. Takže áno. No a teraz záľudná otázka, ako sa z Jakuba Abraháma stal kráľovský komentátor? Uh, dobrá otázka tiež a vždy sa snažím nejak inak odpovedať. Chvíľka napätia. Chvíľka napätia. <laughs> asi, to bude, asi to bude rovnako, tak ako aj, aj s tou etiketou, pretože práve tá etiketa pramení z, z kráľovských dvorov. A ja som bol vždy veľkým fanúšikom monarchie ako takej a teda hlavne tej najznámejšej britskej, vtedy v osobe kráľovnej Alžbety II. Čiže takto to nejako vzniklo, takto s tým, s, s tým záujmom o, o to dianie. Ja som si robila aj niekoľko kurzov, ktoré boli zamerané práve na kráľovskú etiketu aj u, u bývalého komorníka kráľa. Čiže mňa to zaujíma, toto prostredie a ja venujem sa tomu veľmi vážne a tak, tak úprimne by som povedal. Viem, že pre mnohých z nás je kroj niečím posvetným. Povedzme, je aj pre kráľovskú rodinu to, britskej monarchie to, to oblečenie opäť niečím posvetným, čo ich nejak, nejak identifikuje, alebo, alebo je to pre nich nejaká, nejaká súčasť histórie. Tak tam majú zase kilt napríklad v Škótsku. Vieš, to je tá sukňa. Taká tá, ktorú A nosia som muži. A sa napríklad veľmi neprišiel na chuť. Mas... Je to veľmi praktické. <laughs> no, to, inak to je, to je veľká pravda, presne. Tak to je veľmi praktické. Uh, okrem iného. A je to, je to taký ich kroj, dá sa povedať. Národný kroj je škótsky, je práve ten kilt. Uh, takže... Uh, dá sa povedať, že aj tam sú prvky presne toho, toho ľudového sveta aj v tejto, v tejto krajine. Majú každé oblečenie, totižto niečo, niečo nim chceme povedať. Aj keď možno pod Prahovo, ale či to, je, či to, je, nejaký doplnok, či to je sako, farba, kravaty, všetko značí, že niečo, niečo tým chceme podať. Čiže takto to je aj práve v kráľovskej rodine a, a, nie iba tam je to v podstate, malo by to byť všade tak. Ja si všímam napríklad na, na súčasnej móde mladých ľudí, tínežerov alebo nejaké dospievajúcej generácie, že zrazu je všetko také veľké, akože, ako keby si mal plávať v tom oblečení. Čo ty hovoríš na tie trendy? Že, že normálne na môjho dospievajúceho syna je problém nájsť nejaký smart, pekne tvarovaný oblek. Všetky tie, tie obleky tých modných značiek sú rozťahané, sú veľké, ideálne, keď sú opäť čísel väčšie. A dokonca tí mladí ľudia to aj žerú v tom dobrom zmysle slova, že chcú sa takto obliekať. Vieš, áno, badám to, ale ja badám skôr aj opačný, opačný, opačný štýl, že potom je zase ten druhý, druhý extrém, že všetko je strašne slimované, až príliš ale. Čiže opäť, opäť ideme z extrému do extrému. Áno, tak sú, sú rôzne trendy s tým, že tým, že sa tá doba v tomto bohužiaľ prispôsobuje tomu, že, že sme zostali veľmi lenivými muži, tak tomu prispôsobujú aj tieto formálne, formálne odevy, ako oblek, alebo teda... Sako a Nohavice, čo je škoda. Je škoda, lebo neviem potom čo ďalej bude, keď už máme teplakový oblek, čo ďalej bude potom? Už neviem čo, čo už ešte viac môže byť. I ležať na pohovke a celý život meditovať. Neviem, už asi s tou pohovkou budeme chodiť, Áno, už asi s <laughs> chodiť do spoločnosti, čiže neviem. ja si myslím, že sa tak odrazíme od toho dna a znova, ale už už to aj badám trošku aj aj u, u, u mladších ľudí, že už je trend aj ten, že si dajú aj ušiť ten oblek na mieru, lebo už to nie je až také, také nákladné ako to možno bývalo kedysi, sú aj veľmi priateľné možnosti. Čiže už, už sú také, také náznaky toho, že ideme dobrým smerom. Viem, že krajčír svojho času to bol niekto. Mm -hmm. Jednoducho, keď ti ten oblek ušil iba pre teba na mieru, bol vždy originálom. Tento element sa trošku vytratil pri súčasných trendoch nákupov. Myslíš si, že, že majú tie krajčíry ešte nejaké opodstatnenie a zmysel? A nejakú budúcnosť? Ja si myslím, že trendom je práve to, ani nie šité na mieru, to bisbog, jak to je to, to práve šite na mieru, ale to mierenkové takzvané, že zoberú ti síce miery, ale urobia to z nejakého modelu, ktorý sa, ktorý sa vymodeluje v dielňach. Je to v podstate šité ako keby na mieru, ale nie je to úplne na tvoju postavu. Je to z nejakého modelu vystrihané, z nejakej, z nejakej šablony. Takže toto je práve tá cesta, ako som spomínal, lebo toto je... Toto je oveľa dostupnejšie ako to klasické remeselné, remeselné, ten oblek na mieru, čo je nepochybne to najviac. Ale ja rozumiem tomu, že nie každý, veď to je úplne normálne, si môže dovoliť taký oblek, aby mal, aby mal ušity úplne na mieru. A práve toto je ten štýl, ktorý, ktorý by mal byť možno viacej trošku pretláčaný, ale aj tie konfekcie by mohli trochu viacej zapracovať na tom, že ten oblek by nemali prispôsobovať úplne, úplne trendom dnešnej doby v zmysle, že teplakové zapínanie v páse a podobne, toto nie je, myslím, cesta vhodná. Chodím vám na rôzne akcie plesy, hlavne v tej plesovej sezorii prirodzene. A všímam si, že, že sa nám tu vyskytuje taký nešvár, a ja ako laik si to všímam, samozrejme nehovorím to, ale aj na základe skúsenosti z toho, čo si povedal ty mne, tak, tak viem, že ak máš motýlik, mal by si mať prekryté gombíky. To pravidlo na košeli samozrejme. Platí to alebo neplatí to? V zásade to platí, keď sa bavíme o tom formálnom, tá prekryta, prekrytá lega, to znamená áno, tie gombíky, je pri tom najformálnejšom, pri tom black tie. To je tie plesové všetky, keď vidíme ten čierny motelik smoking, to je black tie. A čo čierne gombíky a biela košela, to sa už neprekrýva. presne, alebo... tak, presne tak, keď sú tie gombíky ozdobné, nejaké onyxové alebo zlaté, alebo ja neviem, nejaké, nejaké s výrazným motivom, tak vtedy sa neprekrývajú, vtedy zostávajú samozrejme, aby boli viditeľné, alebo sú ozdobné, a patria do toho outfitu. Čiže ak sú klasické perleťové, čo sú nezaujímavé, fádne, tak na čo ich budeme ukazovať? Potom vždy, keď stojím na tom pódiu, tak si všímam tých pánov a dámy. E, taká druhá vec, ktorú som si všimol, ak má žena... E poviem príklad, červené šaty, tak ten pán si zvykne dávať červenú šatku do toho svojho obleku, do tej prednej kapsičky. Má sa to alebo nemá sa to? Tá, tá vreckovka je ešte taký, to je ešte ten lepší prípad, lebo uh, najčastejšie sa stáva, že prídu dámy, alebo teda prišli, keď som spolupracoval s nejakou značkou, prišli so šatami uh, v taške a chceli teraz prirovnávať kravaty chceli chceli tie kravaty bola rovnaká kravata alebo farba rovnaká ako šaty. Toto je u nás taký československý veľký prežitok, inak mimochodom, lebo ja som to ešte nikde nevidel vo svete. Sú náznaky. Napríklad vidíme náznaky, že je fialové šaty, tak je jemne fialková s nejakým motivom kravata. To sú ešte také príjemné náznaky, ale rovnaké také tie jedovaté farby, také tie žiarivé, tak to nie. To u nás to je taký u nás taký taký trend, ktorý stále pretrváva. Ja viem, že asi pani manželky a partnerky si na tom potrpia, potrpia. že to chcú. Tým, to je to také vlastnícke, že tento manžel patrí mne. Áno, áno, to uniformovanie. Je, je, je to to uniformovanie. Ale ja si myslím, že sa to dá vyjadriť úplne, úplne jednoducho, lebo pánsky šatník je založený na detailoch. A ten detail je práve buď niečo tu v klope, alebo aj tá vreckovka. Keď už tak je radšej decentnejšia tá vreckovka ako kravata, mážetový gombík, alebo niečo iné radšej ako, ako to párovanie s tými šatami, lebo to je také naozaj veľmi ľudové. Čo sa týka teda tých doplnkov, kožených doplnkov, tak platí asi to, čo každý vie, že, že ak je opasok hnedý, tak hnedé by mali byť aj topánky. Pri oblekoch. keď, Je, keď je komplet oblek, keď je to taká skladačka, napríklad ako mám teraz ja, myslím, že to je trošku vidno na obrazovkách, tak to nie je, úplne, nie je to úplne potrebné. To znamená, že lebo tam ťažko, tam ta, ťažko doladíš e, nohavice s topánkami a teraz si tam dáš aj opasok. Veľmi ťažko sa hľadá tá, tá, správna miera toho, tej farby, e, tých kožených doplnkov. Čiže pri celku je to, e, je to povinné v podstate, ale pri takomto nie. A platí aj ten všeobecne zaužívaný úzus, že ak je to nejaká večerná spoločenská akcia, tak sa treba vyhnúť nejakým svetlým oblekom, alebo to už teda neplatí? Nie, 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 to vždy platilo. To vždy platilo. Čím je hodina pokročilejšia, to znamená, že vyššia, večernejšia, tak tým je ten odev tmavší. Ano. No a ešte som si všimol jednu vec, za to ma vždy pobaví, že niektorí páni zabudnú na to, že tá, tá vysačka značka na, <laughs> na rukáve má informačný charakter pri kúpe. Ale oni to normálne berú ako modný doplnok a už veľakrát som si všimol, že to teda tam nechajú, ten názov toho obleku. Alebo oni oni mnohých, chcú, áno, mnohých chcú ukázať, že aký drahý majú. Sú bohač, áno, sú, ako hovoril Bolek Polívka. Sú, sú bohatí, <laughs> sú presne tak, áno, aby, aby ukázali, že na to majú... Je to veľmi, veľmi také... také také, také dosť, taký prehrešok. Ale pobaví. No. Pobaví, ale všetkých okolo na účet toho, ktorého by to nemuselo pobaviť. No, no a šatky, teda na krku. A pánske, skoty, myslíš? Pánske, áno. áno, alebo nie? Určite áno. Určite áno, je to presne ten, ten doplnok, ten mediteránsky, ten taliansky, tam je to bežné, v podstate je to taká, keď nemá niekto kravatu alebo motýlika, tak si dá ten askot, tú, tú šatku do košele, hovoríme o nej. Hej? Ah. Áno, takže to je presne ten doplnok, ktorý je um, u nás stále taký veľmi vnímaný ako niečo extravagantné a také príliš... Čo tak, si toho, toho človeka, toho chlapaka, keď tam príde s tou, s tou šatkou? No. Keď to je taká rozhalenka, že, že, no. že, že, že tú šatku má naozaj tam nad a teraz je to až, až pod bradu, tak to je už také jemne okázalé. Ale dá sa to veľmi decentne urobiť, že tá košla nie je taká rozhalená, tá šatka je iba jemná. Vtedy je to také, také myslím si, že je príznačné pre Slovensko, také adekvátne. Mm. Čo ty a klobúky? Čo ja, na to hovoríš? Ja, mne sa veľmi páčia klobúky. Naozaj, veľmi sa mi páčia. Skúšal som si x klobúkov a podľa mňa ani jeden mi nepristal. Takže ja som asi jeden z tých, ktorým, ktorým klobúky nepristanú ale veľký fanúšik som klobúkov. Tebe pristánu v masích? Uh, moja mažolka praví, že mi odstávajú uši, ak je ten klobúk trošku väčší, takže mi tie uši trošku uh, prekryjú. Tak asi áno. <hýstaví> keď prekryjú, keď prekryjú uši, okay. <hýstaví> Je to už zlé, samozrejme, v rámci pobavenia a odľačenia. Uh, daj nám nejakú takú radu, nám, chlapom, a ako sa vlastne treba riadiť pri, pri odievaní, pri tom treba sledovať nejaké módne časopisy alebo sa poradiť s niekým alebo, alebo to, to riešiť nejak tak pocitovo, tak aby bol človek za elegana, a nie za nejakého burána, keď sa tam zjaví na tej akcii. Ja veľmi jednoducho hovorím každému, aj či študentom môjim, ktorých učím, ale aj klientom, že nie je dôležité obliť draho. Ale vhodne, a to je veľmi dôležité, vhodne znamená, a teraz si každý bude určite hovoriť, že čo je to teda vhodne, no vhodne znamená primeranie na udalosť, primeranie k tomu, s kým sa idem stretnúť, to znamená, že vážim si jednak človeka, s ktorým sa idem stretnúť, prostredie, v ktorom sa stretneme a hodinu. Hej, už som spomínal, že čím je teda vyššia, tak je ten odev tmavší pánsky. Čiže tieto aspekty, keď si dáme dokopy, tak sú také základné. Základný balíček máme z toho, ktorý, ktorý nám vie už pomôcť pri oblečení. A ak stále váhame s niečím, tak je dobré obratiť sa na odborníka. Čo hovoríš na tie trendy v rámci položiek, ktoré sú veľmi také výrazné a, a všelijaké iné vzory. Treba sa teda vyvarovať? týmto novým modným nejakým vlnám? Alebo... Nie, nie, ja to všetci, všetci si myslí, že ja som nejaký strašiak, čo tu bude teraz hovoriť, no, že iba však, treba... Inak to si myslím aj ja. Je, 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 <laughs> nie, nie, vôbec to nie je pravda. Samozrejme, patrí to k dobe, tieto ponožky sú úplne normálne, do toho voľného štýlu, casual štýlu, ako to voláme odbornejšie, je to, je to um tradične, normálne dnes, ale keď sú to nejaké formálnejšie udalosti večerné, ja neviem, odplesov cez zasadania, rokovania, neviem čo podobne, tak tam by sme sa mali tomu vyvarovať, lebo to už je niečo, čo môže viac pútať pozornosť ako, ako samotný človek a jeho, jeho vystupovanie, lebo určite nechceme, aby nás, alebo to, tú druhú stranu zaujímali viacej, viacej ponožky ako my. Hmm. Si vyštudovaný herec, venuješ sa teda ešte herectvu, alebo je to v úzadí v tvojom prípade. Z pár, pár, týždňov dozadu som tu dotočil nemocnicu, to môžem povedať seriál nemocnica. To je, to je náš, to, to je váš. na obrazovkách televízie. Presne, tak, takže <laughs> občas sa venujem aj, aj, aj hraniu, bolo to veľmi milé, som sa tam stretol s mojimi kolegami, s dobrými zbroňou, takže sme sa celkom zabavili aj pri tom. E, hovorím, že dubbingu sa hlavne venujem primárne už veľmi dlho, už, už od školy, už, už to je viac ako 15 rokov. E, a asi tak, to je občas divadlo si zahrám, mám také svoje divadlo činohrný klub zájazdové, s ktorým chodievame po hostinsky hrávať hry v bratislavských divadlách, ale aj, aj teda po Slovensku, čiže občas si zahrám, ale to primárne, čo, čo robím, je, je skôr to komentovanie či kráľovské rodiny, ale hlavne teda etiketa ako taká. Takže multitalentovaný a multi rozložený človek na rôzne smery. <laughs> hovoríš, hovoríš, ty? Hovoríš ty. <laughs> tak nie, nie. Zasa veľký rešpekt pre tebou, pre tým všetkým, čo ovládaš, vieš. A teda vieš aj veľmi dobre poradiť. Ja som rád, že aj mne si už teda mohol poradiť a, a verím, že teda ešte ma budeš tak nejak smerovať aj, aj v ďalších, povedzme, mesiacoch, rokoch, keď bude nejaká vážna televízna show alebo niečo podobné. Uh, ty a relax, to je moja taká, taká pomerne častá otázka na mojich hostí. Ako ty vieš odpočívať? Čo je pre teba najväčším relaxom? Ak, ak chceš vypnúť od sveta módy, od sveta herctva a ďalších tvojich aktivít? Vieš, ja keď chcem relaxovať, tak ja relaxujem úplne jednoducho, nerobím vôbec nič. Viem, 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 aj tak, viem aj tak zrelaxovať, to znamená buď, buď sa pozerám na nejaké veci, lebo ja relaxujem aj tým, že si pozerám tie veci okolo, okolo lebo stále sa niečo deje, či to je z krauskej rodiny alebo okolo nejaké informácie ale samozrejme je to aj klasika, ja som okrem iného aj vášnivý jachtár chodievam veľmi rád do Grécka, mám tam prejdených už cez 38 ostrovov plachetnicov, takže more, stredozemné egejské more, to je môj život Grécko, takže takto tiež Nádhera. Tak to by som išiel aj ja niekedy. Dokonca niekto mi vravel, že existuje aj, aj, aj jachtárska móda v rámci odievania. Áno, a tu milujem najviac. Tu milujem najviac, e, pretože to je niečo medzi, medzi, tou elegantnou, medzi tou ležernou, mediteránskou. Presne to je to, čo, čo, čo mám veľmi rada. Tie košele lanové a podobne. Ty a tvoje nesplnené sny. E, snívaš? <laughs> Áno, a, určite. Ak snívaš, tak o čom? To ti nepoviem. To ti nepoviem, <laughs> lebo chcem, aby sa to splnilo. A to je také, také úplne, že na záver želanie všetkým tým, ktorí sledovali a počúvali tento podcast, by znelo ako? Želanie a prianie? Uh, určite tam sa môžem pozerať aj, aby to bolo také osobné. Do ja si myslím, že dám, aj. Áno. aj keď poslucháči to v tejto chvíli nevedia, keďže toto je audiovizuálny podcast. Máš pravdu, ale tak tí, ktorí pozerajú, tak aspoň si, aspoň si pozrú. Dobre, v každom prípade uh, netreba to celé prežívať s tou pánskou módou a so všetkým okolo. Uh, netreba to brať až tak príliš vážne, ako to vyzerá. A hlavne treba si to užívať a netreba sa báť. To je hlavné, milí páni. Tak to boli slova Jakuba Abraháma odborníka na etiketu a kráľovského komentátora. Jakub, ďakujem za tvoj čas, ďakujem za tvoj prínos, za to, že si a robaj naďalej tento svet nielen lepším, ale v tom prípade aj krajším. Ďakujem ti, Andrej, za pozvanie veľmi pekne.